Keď tu rozprávaš o obchodovaní, tak mňa zaujalo, keď sme sa v zákulisí trošku rozprávali dnes, ako si kupoval byt, že ty nesi príliš dobrý obchodník. Nie, to je brutálne. Ako to bolo? To bolo tak, že my sme si chceli založiť domácnosť mojou Zuzkou v Nitre a išli sme kupovať byt. Proste jeden sa nám páčil v Nitre pod Kalváriou a bolo také divné, že vôbec sa nepredáva ten byt dlho a hovorím, a sme tam prišli a hovorím, že boli tam aj tí majitelia a hovorím, že wow, toto máte, túto detská izba je tam, aha, a k tomu bytu je aj záhrada. Vy tu chováte sliepky, to je super. A tú kuchyňu máte, to je perfektné, jak je urobená tá kuchyňa. A tento a potom hovorím, že dobre, že kupujeme ten byt. A ten, čo to predával, ten maklér hovorí, že prepáčte, že oni videli vaše nadšenie z toho bytu, tak oni sa rozhodli, že ten byt nepredajú. Výborné. Potom sme išli kupovať teda ďalší byt, ktorý sa uvoľnil, ktorý sa mi páčil a už som došiel, že v hlave mi išlo, že no tak toto je brutál a hovorím si, že čo ja viem, že není nejaký to malý, ten výhľad nie, že proste, a že k tomu sú pivnice a už ja som mal v hlave, že urobím rezbárskú dielňu, že pivnice, na čo mi to bude, vieš, proste, tak som kúpil byt. Pekne, pekne, takže nakoniec sa z toho dostal famózne.